Príjemný deň, vážení diváci. Pre SIA Press vítam Janka Cupera, docenta práva. A vítam vás všetkých a dúfam, že vás bude každý deň pribúdať, pretože na tejto novej agentúre by sme chceli vytvoriť priestor pre všetkých tých ľudí, ktorým záleží na slobode slova. Je to tu nezmazateľné, zatiaľ určite. Dobrý deň, prajem. Ja mám takú prvú otázočku, že veľmi ma trápi, pretože v rodine máme veľa takých tých československých, akože otčin, sestra, nevlastná a podobne. A čo si myslíš o tom, čo urobil premiér Fiala, ale v takej širšej súvislosti, lebo to, že veľa Čechov to odsúdilo. Pán Mečiar povedal, že to je prd v pohári, ale jednoducho netrápi to, že niečo je za všetkým. To ty veľmi dobre vieš, že bez príčiny sa nepohne listočok. A ja mám stále pocit, že je za tým naša prezidentka. Mýlim sa? Erika, no, keď už hovoríš o tých československých vzťahoch, tak aj ja som mal tetku priamo z Libne, ktorú si Ujo našiel, keď oslobodzoval Prahu. Ale to ešte musím povedať, že predtým bojoval v rýchlej slovenskej divízii celú Ukrajinu, prešiel až pod Kaukaz. A tam ho zajali a naši slovanskí bratia mu rusky povedali, že môžeš to odčiniť, že si proti nám viedol vojnu ako Slovan tým, že vstúpiš do Slobodovej armády. No a keď už oslobodzoval so Slobodovou armádou Prahu, tak si našiel túto tetku, ktorá žila v Košiciach s ním celý život a keď sme rozdelili Československú federáciu, tak ona dokonca vstúpila do SNS. Dokonale, to je vymyslené. Takže nechcem vedieť o ľude slovenskom a o ľude českom, ale chcem vedieť, že ako to vnímaš z toho politického pohľadu, o čo ide a či ide až tak ďaleko, či to zachádza, že chce sa vyprovokovať ďalší boj Slovanov proti Slovanom. Erika, ja som slúžil 2 roky v Čechách na vojne, v trestnom pluku v Janoviciach, skade nás poslali, keď prišli spojenecké vojska stavať garáže UVK ešte. Takže rok som strávil v Prahe. Moje pocity sú také, že keďže som slúžil vojnu s ľuďmi, ktorí mali za sebou už po väčšine kriminál a ja som len predsa nebol kriminálnik, ale protisocialistický živel, tak a poverovali aj takými úlohami ako písanie rozkazov alebo kreslením map. Takže oni, tí českí velitelia, žiadali odo mňa, aby som to písal na českom jazyku. Ja som im povedal, ale ja češtinu neviem. Tak ja môžem písať iba po slovensky a keď sa vám to nepáči, nech sa páči. Môžete si vybrať niekoho iného, no ale to vždy potom zmekli a povedali, je to v pořádku. Takže ja si myslím, že potom som mal aj Havlových disidentov na tých garážach UVK ešte, s ktorými som sa veľmi skamarátil. Navštevovali sme všetky podujatia v Prahe. Ty mi uhýbaš. Takže to len na úvod. Samozrejme teraz k tomu, čo sa deje teraz. Prezidentka a boj Slovanov proti Slovanom. A boj Slovanov proti Slovanom. Pokiaľ ide o pani prezidentku stvoril, alebo nám ju vnutil za prezidentku to, čomu sa hovorí svetový štát, neviditeľný, alebo deep state. To je dnes už absolútne zrejmé. Preto je schopná akýchkoľvek politických aj štátnických ohavností proti vlastnému národu, ktorého má ona byť reprezentantom. Čož svedkom je to, že jej posledné vyhlásenie, ktorom povedala jednoznačne, že ona bude lobovať za to, aby sme nedostávali eurofondy. Ako keby to neboli aj naše peniaze, sú to peniaze aj nás, daňových poplatníkov Slovenskej republiky, ktorí odvádzame do rozpočtu Európskej únie. Veď tí eurobyrokrati nejaké peniaze nevyrábajú, oni ich iba natlačia vo Frankfurte
a my ich musíme zhodnotiť. Takže o čom to tu hovorí pani prezidentka a nakoniec tie fondy samozrejme sú úročené a my ich musíme splatiť, len niektoré nie. Ešte ti to sťažím. Mnohí ľudia si myslia, že vlastne, ale neújde od tých dvoch otázok. Nie. Mnohí ľudia si myslia, že v podstate je to prejav vlastizrady, že toto, ak urobí prezident, takže je to prejav vlastizrady. Ja by som teraz, nechcem od teba, lebo nie si sudca, aby si tu vyriekol ortiel, ale ak by sa dokázalo, koľko rokov je tam premlčanie, ak by sa dokázalo, že je to naozaj prejav vlastizrady, koľko na to máme rokov? Tieto zločiny sú nepremlčateľné, takže samozrejme kedykoľvek ich možno ich postaviť pred súd. No samozrejme, že oni tieto vlastizradné zločiny crimen lege majestatis boli v stredoveku, boli za rímskeho impéria, kde najmä za stredovekých monarchií to zločiny proti majestatu, teda proti kráľovi alebo cisárovi, boli najťažšie. Aj v Uhorsku sa zásadne trestali smrťou. A ak bola použitá milosť kráľa alebo cisára z Viedne, tak sa dotýkala len trestu, že sa zmiernil napríklad, že ho nepopravili obesením, ale ťali mečom, alebo že ho nerozštvrtili. A tak to bolo naozaj. Ale napríklad sa konfiškoval aj majetok tejto osobe. A to už, tá milosť sa nevzťahovala na konfiškáciu majetkov. Tamto ten trest bol absolútny. Jasne. Takže je možnosť aj v našej súčasnej dobe, aby sa niekedy takýmto ľuďom dokázala vlastizrada a aby boli súdení trebárs aj o 20 rokov. No, ak to tak pozeráme na tú našu divu Máriu, aby som vysvetlil našim poslucháčom, divákom, že čo to je Diva Mária, to je v pravoslavnom vyjadrení Svätá Mária? Áno, Svätá Mária, alebo Panenka Mária, ako že diva je dievka, a teda, ale nie v tom pejoratívnom slova zmysle. Dievka ako panna. Ako panna, áno, presne tak. Takže to z nej urobil aj z našej divy Márie, urobil divu Máriu Šaviv, nejaký izraelský poradca z Mossadu. Aj on bol za tým, že sa nám stala drahou pani prezidentkou? No tak tá režia bola taká. Odtiaľ išla režia. Áno, dobre. Podľa Biblie. Výborne. Dobre, no ale bola za tým, alebo za tým nebola? Lebo mňa zaujalo vtedy, keď vyhral voľby prezident Peter Pavel v Čechách. Ako tam letela priam ako za... Ako diva Mária. No presne, ale diva, naozaj diva, nie tá. Ona po tej osi Praha, Bratislava, Kyjev lietala. No, ale bola tam ešte skôr, ako vôbec boli jasné výsledky, tak aj to bolo veľmi čudné. Nie, že čudné, to je jednoducho absolútne proti všetkým pravidlám vzťahov medzi štátnikmi, alebo lepšie povedané medzi budúcim prezidentom a prezidentkou. To myslím si, ja som sa s takým niečím ešte v tých diplomatických vzťahoch krajín nestretol. Takže vidíme, že momentálne plní nejaké noty, to sme vedeli od začiatku, ale ešte veľa ľudí si hovorilo, že ale veď ona chce byť prezidentka všetkých, veď ona sa tak snaží to skľudňovať, ale tí, čo počujú trávu, raz už vedeli, že nič dobre nejde z jej strany. Potom, keď povedala, že prezidentkou je Cichanovská a rovno poslala 750 000 ako len tak, že však treba ju podporiť. A ďalšie veci, takže ako mám čítať to celé pozadie toho, že ona prezidentka teraz spojená s tými Čechmi, progresívci behajú do Čiech ako keby na klavír. Ako to vidíš? No ja to vidím tak, že znova sa tu začala uplatňovať ideológia staršieho brata.
že my Slováci sme boli menej kultúrni, menej bohatí, menej vzdelaní, tak ako to na konci 19. storočia, keď naši Šturovci nepochodili v revolúcii a Urbánové vojska nevybojovali tú samostatnosť od Maďarov, pretože Habsburgovia sa s nimi dohodli a nás Češi nepodporili. Najprv nám povedali, že máme zbohatnúť. Samozrejme, potom keď už sa situácia zmenila a Američania, Woodrow Wilson prišiel s teóriou sebaurčenia národov, no tak sa tu seba určil akýsi neexistujúci československý národ. A podľa teda toho Wilsonovho 14. bodu toho jeho vyhlásenia. Takže sebaurčenie sme nedostali my, ale československý národ. Samozrejme, ono sa to muselo tak urobiť, pretože Anglosasi vedeli, že Češi a Slováci ani netvoria v budúcom Československu väčšinu, lebo pričlenili k tomu Podkarpatskú Rus, teda dnešnú Ukrajinu, Slovensko, kde bolo pomerne veľká národnostná menšina Maďarska, no a obrovská národnostná menšina Nemcov v Sudetoch. Takže Češi tvrdia, že oni nás zachraňovali ako starší brat, ale v skutočnosti sme zachraňovali aj my ich. A namiesto toho, aby nám priznali sebaurčovacie, aspoň trochu sebaurčovacieho práva, ktoré bolo v dohodách českých a slovenských zástupcov amerických v Pittsburghskej dohode a v Clevelandskej dohode, tak jednoducho, keď chcel slovenský politik a otec národa, ktorého sme si uctili aj prijatím zákona o jeho zásluhách, pretože ho Češi po vzniku samostatnej Československej republiky jednoducho poslali do basy. Tak isto ako ho predtým poslali Maďari. Pretože chcel ísť a dostal sa aj cez Poľsko do Versailles, teda do Paríža, aby tam deklaroval, že chceme byť aspoň autonómny v rámci Československa. On nežiadal samostatnú Slovenskú republiku, on žiadal autonómiu. Áno, keď preskočíme, takže keď preskočíme, samostatnú sme si vybudovali samozrejme, až ale po 89. to je veľmi dôležité povedať, pretože že toto sa dnes opätovne zo českej strany začína prejavovať a ono sa to prejavovalo už v 90. roku u VPN, keď na prvom sneme si pozvali Rogera Scrutona, anglického filozofa, a ten v rozhovore vo verejnosti, to si môže pozrieť každý v novinách, verejnosť, bol rozhovor, ktorý Roger Scruton to povedal, nie ja, že on vie, že Češi nás pokladajú za menej vzdelaných, nekultúrnych a to tu hovorí Lippmann, americký autor, hovorí, že nárok na štát majú len tie národy východnej Európy, ktoré sú kultúrne, vzdelané, teda dospelí. Ano, a dospelí tu boli len Češi a nie my. A to on povedal, že ale on vie, že to nie je pravda, lebo on si myslí, že aj Slováci sú už dnes kultúrni a vyspelí a dospelí národ, ale cez to všetko asi si budeme musieť zvyknúť žiť v spoločnom štáte. No tak my sme ako slovenská inteligencia roduverná ho presvedčili, že to tak nemusí byť a dosiahli sme tú samostatnosť. Samozrejme dnes... Dobre, myslíš, že ich to ešte po tých rokoch štve, že toto je taký ako dôsledok toho, že ako ste si dovolili? A čo to je progresívci a Šimečka? No je to pravda. Čo je to iné ako... Túžba po Československu novom, po podriadení sa, po poslúchaní. Aj mladý televízny moderátor sa tam pýtal, teraz, keď sa pýtal na tieto vzťahy, tak povedal, že no, ale nemali by sme uvažovať tak, že to, čo urobil pán Fiala, je vlastne taký zdvihnutý prst staršieho brata, aby sme sa spamätali. Ja
Ja pozerám, že kde ten chlapec je, to je slovenská televízia. A z čoho televízia. sa máme spamätávať? Že na nejaký odroni slovenský, ako je bývalý minister obrany, obrali o prostriedky na obranu a poslali ich do Banderistanu? To čo má byť za filozofia? No ale aj prezidentka momentálne brojí proti tomu, že uvedomte si, že dostali ste varovanie a v Európskej únii hovoriť proti vlastne, dobre, PSK je to odporné, robia to fajn, bojujú akože o politiku, ale ona bojuje s nimi, ona je vlastne na ich barikáde. Samozrejme, ale ona nechápe, že už ona nepozná ani to, na čom je budovaná Atlantická charta. Ty si ju učil. Mala to vedieť, keď si ju učil. Bohužiaľ, mali sme aj nepodárky a bolo ich viacero. Dobre. Ale mali sme aj veľmi šikovných profesorov, ktorí sa nám snažili vtlcť do hlavy to, že máme byť suverénni v svojich konaniach a že máme bojovať za samostatnú Slovenskú republiku. A takých profesorov sme mali veľmi veľa, aspoň za mojej éry. Bohužiaľ už sú dnes všetci na Božej pravde. Ale jedným z nich bol napríklad aj pán prezident Gašparovič, ktorý sa vydaril. Ten sa vydaril, ešte žije. A ten bol proslovenský. Dobre. V súvislosti s tým teraz ide Korčok. Veľa ľudí hovorí, a teda ja s nimi súhlasím, aj keby moderátor nemal dávať najavo svoj názor, že tu bude iba Čaputová v nohaviciach. Ja plne s tým súhlasím. Korčoka si pamätám ešte ako hovorcu HZDS, teda Mečiara. Potom bol u Fica, u Dzurindu, prešiel všetky. Samozrejme bol v diplomatických postoch a uvedomil si, že diplomat má slúžiť niekomu. Ale nepochopil, že tým niekým je jeho vlast, jeho štát. A oni to nie, že len tento, on to nepochopil ani Kubež. Ja si pamätám, bol tajomníkom OBSE vo Viedni, keď sme tam chodili so Slobodníkom, Magvašim a s Čarnogurským. A keď v 98. roku chceli za každú cenu Američania, aby voľby neriadila slovenská vláda, lebo chceli mať Mečiara seknutého, zlikvidovaného. Ja viem, OBS malo vtedy ovládnuť. Áno, tak to boli prinesené uznesenia Američanmi. A ja na tom rokovaní, my sme si museli so Slobodníkom a s Magvašim poradiť, my sme museli presvedčiť aj predsedu Ruskej dumy Selezňova, aby nám dali hlasy. Aby sme tých anglosasov prehlasovali. Aby mohla na Slovensku aj sme ich prehlasovali, ale Kubež nám v tom absolútne nepomohol. Tak on je tiež, ako si myslí, myslí že na on seba, patrí do toho tak ako Korčok. Radu prezidenta. Tak ako pani prezidentka. Ona dosiahla svoje, vybojovala si táto, jak ju Babiš nazýva, veľmi priemerná, ja by som povedal podpriemerná úradnička z Pezínoka, či z Pezínka. Áno, ktorá posunula skládku z bodu A do bodu B. Ona ani to neposunula, lebo to obhajovali iní advokáti, ale ja keby som bol ako Zoroslav Kolár a uverejnil tie maily, ktoré mi chodili od jej spolupracovníčov, to by sa národ... Možno to jedného dňa urobíš. To by sa národ zabavil. Ale národ by mal vedieť pravdu. Ja si stále myslím, že je priveľa diplomácie, priveľa takého... Zabehnem len na chvíľočku. Bola to Diva Mária. Divná. Divná Mária už na tom úrade v Pezinku. No, ja by som sa behla na sekundu k pápežovi zo Slovenska. Momentálne mimoriadne vtipné alebo pozoruhodné, že celé hodiny teraz vysvetľujú aj naši rôzni cirkevní predstavitelia, ako to ten pápež myslel, keď povedal, že tá Ukrajina teda má tú bielu vlajku vytasiť.
Nie je to šialené, aby sa hodiny vysvetľovali slova pápeža a potom ešte tak blahosklonne, že ale veď on je taký prostoreký, on vlastne nie je z Európy, čiže on vlastne má úplne iné pojmy, keď niečo také povie. Ano. Čo si o tom ako politik a diplomat myslíš? Áno, Erika, on zažil Perónov režim v Argentíne, proamerický, aj vládu generálov, takže on vie, o čom to je. A preto ako jezuita určite má aj slušné vzdelanie. Vie dobre, že ten vývoj civilizačný išiel od homo bojujúceho cez toho, ktorý pracoval, až po toho intelektuála. Áno, od lovca až po múdreho. Áno, takže teraz bohužiaľ sme sa vrátili kdesi do doby kamenné, kde bojujeme len inými zbranami. Kde len bojujeme, áno, samozrejme. A ja žasnem. Včera nejaká architektka Štaselová vrieska za vojnu na mítingu. Ja včera bol míting, nepostrehla Bol míting, áno, a ešte nejaká ďalšia tam brojili ako Amazonky. No a včera v slovenskej televízii vysvetľovala, bohužiaľ, neskoro som to chytila, neviem meno, vysvetľovala, že vlastne amnestie ako sa dajú úplne bezproblematicky zrušiť a že táto amnestia, čo si ty sa angažoval ako právnik v tomto, takže vlastne táto amnestia v podstate sa na celom svete, v právnickom svete nazýva samo amnestia. Ja som to nepochopila. Neviem, kto to povedal, ale iste to jeho všeobecné vzdelanie, aj právnické vzdelanie je možno klasifikovať ako nulitné. Teda nevie o tom nič. Ale Hviezda... Ja píšem knihu o tom, takže som si dal tú námahu, pozháňal som dostupnú literatúru, preštudoval som si všetko o tom. Samozrejme, amnestie, ale sú novšieho dáta, od rímskych čias. Ale milosrdenstvo je vlastne vlastnosť človeka, ktorou sa rodili už neandertálci. Aj tam našli hrob, na ktorom preukázateľne prejavovali jeho príbuzný milosť tým, že mu dali do hrobu kvety. To zistili archeológovia. Samozrejme, ja som si našiel, že amnestie boli v Babylone, kde teda manžel nevernú manželku mohol omilostiť. Ale keď ju omilostil, musel aj toho zbojníka, čo ju zviedol. Takže samozrejme, a tak vznikla švédska v starovekom Grécku to prešlo do kolektívnych milostí a tie sa nazývajú amnestie. Ale vždy bola amnestia akýmsi prirodzeným právom. Upustiť od potrestania. Upustiť od potrestania. To znamená, nebolo to právo, ani to si môže prečítať dotknutá súdružka, že to sa v tých právne filozofickej literatúre nikdy nepokladalo za právnu normu. Že to bola iba morálna norma, ktorá dostávala právnu podobu v zákone o amnestiách. A toto je to najlepšie alebo individuálna milosť, samozrejme. A keď už sme pri pápežovi, asi pred pol rokom som si kúpil knihu od pápeža, ktorá sa nazýva Milosť. A je o Božiom aj o svetskom milosrdenstve. Aj tam by sa dočítala. Takže ty ako kresťan si pochopil toho pápeža, keď povedal, že zbytočne teda sa umieralo a tá biela vlajka. Bez pochyby. Nie je o tom. Samozrejme, on prejavuje milosrdenstvo k tým obidvom stranám. Samozrejme, ale hovoriť neustále len o vojne a mysleť tým, že príde mier, je zverstvo.
No, toho zverstva momentálne je dosť na tomto svete, takže politici ešte viacej do toho pridávajú. Ja som teda počula takého, ja neviem, vykladal budúcnosť a povedal, že nás čaká, možno, že už opäť, možno o 10 rokov, svet bez politikov. Vieš si to predstaviť, alebo načítal si niekedy aj v tých utopistických knihách niečo také, že svet bez politikov? Ale prečítal som si, asi pred 2 rokami vyšiel nejaký článok od nejakého Jan Skuliaka v Profite a ešte ďalších progresívcov, ktorí tam metú tých svojich čitateľov Čiže ako to bude vyzerať? Že môže fungovať spoločnosť bez štátu. Ja mohol by som tu ocitovať tohoto váženého pána profesora, ktorý povedal, že bez národných štátov nebude nikdy mier na svete. Ak vzájomné štáty nebudú rešpektovať suverenitu vzájomnú, ak nebudú budovať vzájomnú dôveru, tak samozrejme trvalý mier alebo trvalejší mier nebude. A tým, kto začal porušovať ten trvalý mier, ktorý tu bol od druhej svetovej vojny, neboli Rusi. To rozhodne nie. Boli to Američania, Anglosasi a NATO, ktoré porušilo všetky dohody a zmluvy, ktoré tu boli a zaručovali od Jaltskej konferencie, postupimskej konferencie mier na tomto svete. A samozrejme, nie Putin začal rozvracať Ukrajinu, ale Majdan. Nulandová, ktorú už sami Američania poslali k vode. A kto chce počuť pravdu o americké názory, prezentuje Trump. Aj dnes ráno som si ich pozeral na internete, jeho vystúpenie. No, povedal jasne, že to, čo som už povedal, že dôvera medzi štátmi sa nebuduje vojnou, ale rokovaním o miery. No len to Zelenský ešte nepochopil. A samozrejme ten mier musí rešpektovať tie červené čiary. Tie červené čiary boli natiahnuté na Jaltskej konferencii. A bolo jasne povedané, že stredná Európa nebude patriť k západnej Európe, teda anglosaskej Európe. Len sa to nedodržalo. Samozrejme, porušili sa červené čiary. A tam sa začína nešťastie Putin vojna. 8 rokov čakal. Samozrejme, čo sa bude diať. Banderovci a nacisti ukrajinsky terorizovali zatiaľ juh. Ale samozrejme, svetový štát práve na južnej Ukrajine mal v pláne vybudovať nový Jeruzalém. Majú tam dokonca už aj New York, ale obsadili ho Putin prednedávnom. Čo sa neodpúšťa, takže môžeme ešte vidieť čeličo, ale to si rozdáme v druhej relácii, takúto tému. A teraz by som sa vrátila teda k prezidentke a k Korčokovi a k podobným Šimečkovi, ktorí vlastne neustále hovoria o tom našom morálnom kompase v nás, o tom správnom smerovaní, o tom naladení sa na západ. A potom som si pozrela, že koľko to vojen začali Američania za ten čas. No, asi 78. Všade, kde prišli, zostala rozvrátenosť, krv a to má byť to naše správne smerovanie. Toto má mať ja ako kompas, že sa budem pozerať na to, že vnútim každému to, čo ja považujem za správne. Demokraciu znásilnili 100-krát, to keby bola žena, tak už dávno by vykrvácala. Takže čo s tým kompasom? Čo teraz urobiť? Lebo momentálne tí mladí ľudia sú už pobláznení z toho, že áno, západ, máme správne smerovanie, správny kompas v nás. A teraz zrazu ako tu ide Blanár a stretne sa s Lavrovom a teraz začnú do nich šiť, ale oni nevedia, že čo je medzi nami a medzi slovanskými národmi. Erika, no takto,
kedysi po novembri boli stanovené jasné pravidlá, kto čo má ovládnuť. Pod kontrolou justície a silových zložiek bol podpísaný Lipšic a KDH. Tie ich ovládli. Samozrejme, médiá ovládol Sereš a Lavder a ďalší zo západu. No a ešte tu ostal tretí sektor. Tí mali vytlačiť to, o čom sme už hovorili, štát, slovenský štát. Národný štát. Samozrejme, český mal byť zdecimovaný, takisto ako maďarský a poľský. Poláci uverili v svoju veľkosť znova anglosasom a stali sa ich hlavnými exponenti v tomto stredoeurópskom priestore, ktorý mal byť neutrálny a mal tvoriť akúsi nárazníkovú zónu medzi záujmami ruského impéria, lebo to je impérium, a toho amerického impéria, lebo bola dualita. Nebola Amerika svetovládnou po druhej svetovej vojne. Potom začali zhromažďovať štáty do NATO a teraz to pokračuje stále, aby si zachovali tú imperiálnu nadvládu nad svetom. Samozrejme, ich to stojí aj kopec peňazí. Ale zabezpečovalo im istý čas aj blahobyt. Americký bol povestný, že? A údajne to zabezpečovalo aj ľudské práva a demokraciu. Lenže na úkor malých národných štátov, z ktorých si urobili v Amerike banánové republiky, v Afrike kolónie. Po niektoré sa ušli aj Angličanom, teda lepšie povedané, Angličania boli prví. Američania išli až po nich. A Francúzi samozrejme niečo mali, Belgičania, Holanďania. Toto boli všetko koloniálne mocnosti. Oni nemajú nejaké morálne právo hovoriť o tom, že Putin je agresor. Pretože oni tú agresiu pestovali v celom svete. Po celom svete si podmaňovali národy, etnika. A samozrejme prišiel 60. rok, a s ním aj dekolonizácia. A impéria sa rutili ako domčeky z kariet. Ale zachovávali si istú sféru vplyvu. Ekonomickú hlavne. No, najmä vykorisťovaním, samozrejme, a to sa mi nerovnoprávnym obchodom. Preto Macron robí teraz to, čo robí, pretože Rusi jednoducho začali čestne jednať s týmito africkými štátmi. Už to tam nie je ako, že 90% si kolonizátor vezme a 10% nechá tam. Takže oni začali s tým, že 50/50 a Macron zúri. Lebo odchádza mu nerastné bohatstvo, odchádzajú mu proste kolónie. Takže to je tiež dosť šialené, že máme na to doplatiť všetci. Áno, Erika, ja som tu Afriku prešiel celú. Aj juhovýchodnú Áziu, aj bývalé kolónie azijské. To by som doprial najmä vidieť tie krajiny toho Sahelu od Sahary až po Gvinejský záliv. Aká je tam bieda. Nakoniec môžeš si pozvať Igora Majgu, ten ti porozpráva. No, Igor Majga o tom, ja som malý bol. Slovákom. Samozrejme, áno, je tam obrovské množstvo nerastných zásob. Ale je tam aj obrovská bieda. Samozrejme, ale kriminalita... kolonizátorom. No, veď iste, veď všetko sa vyvážalo do impérií. No. Impéria si žili nad pomery. Lenže situácia sa zmenila. Dostal som od jedného pána, nebudem menovať, video z Paríža. Ja som tam nebol 20 rokov, priznám sa. Nie, ešte len 19. Už vtedy, keď som išiel do Saint-Denis, to je
hrobka francúzskych krajov, teda francúzska história. Nedalo sa tam ísť, pretože už to bolo obsadené absolútne migrantmi. Celá štvrť Saint-Denis. Samozrejme, teraz mi poslali video, kde je situácia okolo všetkých tých pamiatok katastrofálna. Všetko stražia francúzska, nie polícia, ale armáda. A turisti sa vytrátili. Macron má problémy, pretože hrozí občianská vojna. To isté hovoria o Amerike. Keď prídeš do Ameriky, vidíš to isté. Už len obohnané plotmi rezorty pre bohatých sú bezpečné. Inde sa neodporúča ísť. To isté v Nemecku. Všade bordel, špina, pretože migranti tam prinášajú z tej Afriky tie svoje zvyky a ja som tie zvyky videl v tej Afrike. Veľmi hygienické to nie je, tak to si povedzme. Neželal by som Slovákom, aby ich tu prišlo veľa. No a to im vadí na tom Ficovi samozrejme, pretože že bol schopný a nabral odvahu po nás povedať, po HZDS znova povedať, že áno, migrantov nie. No ale zase nám ich prifarila, alebo teda, keď neprídu, budeme platiť 20 000, to tiež nie je akože no to ešte nie je tak isté, to oni skúšajú. Už je to... No veď keď vidíš tie filmy o Paríži, tak samozrejme, že by radi nám ich presunuli tie civilizačné hodnoty svoje, ktoré súvisia s tými migrantmi. Kompas. Samozrejme by nám ich radi presunuli, ale ja verím novému ministrovi vnútra, ktorý povedal, že nejakých 50 000 migrantov tu nepríde, ktorými stráži Korčok. To jedine, že by on bol prezidentom, možno by ich tu pustil. No ale ľudí by sme mali varovať, že skutočne, keby bol Korčok prezidentom, tak sem prídu tí migranti pod nádhernými názvami, že musíme byť ľudia, musíme si pomáhať, musíme sa mať radi, ale ako... Prečo by sme mali, nikdy sme nekolonizovali, tak prečo by sme mali toto prijímať? Ja sa tiež to pýtam, prečo by sme to mali. Tak dúfam, že ako ľudia... Prečo by sme my znova mali nejakým spôsobom participovať na biede tých impérií, ktoré sa s nami nedelili o zisky. Ani náhodou. Ani náhodou. A my sme mali tiež svojich kolonizátorov, Habsburgov, veď tí vyťažili všetko nerastné bohatstvo na Slovensku. Jasne, tiež sme ho mali dosť. Ale samozrejme, že potom o nás Češi tvrdia, že sme chudobní a menej cenní a nevzdelaní. A pastieri a neviem čo všetko. Áno, presne. Ale musím povedať, že som našiel istého Přibika, českého šľachtica z roku 1602, ktorý navštívil Benátky na tých svojich potulkách rytierských a tam píše, že na námestí svätého Marka koho všetko stretol z celej Európy a na záver píše a tiež Slovákov a Židov. Takže až takí zaostali sme neboli za Čechmi, lebo Čechov tam nespomína, len on tam bol, ale Slovákov spomína. Keď už sme chodili obchodovať aj do Benátok, keď sme uradovali, lebo bežne na považi sa uradovalo v slovenskom jazyku, ktorý píše sa vulgári lingua, teda reč ľudová. Takže niečo sa napísalo v štátnej reči, teda to bola latinka a preložilo sa to zároveň do reči ľudovej. A to bola slovenčina. Takže až taký nevzdelaný, nekultúrny a chudobní sme neboli. Len sme nemali to šťastie
že po tej Veľkej Morave sme prišli o štátnosť, bohužiaľ. Ale tvorili sme veľkú uhorskú štátnosť, to nebola maďarská štátnosť. Samozrejme, aj maďarské dejiny tvorili po väčšine etnickí Slováci, veď Lajos Kossuth bol z Hostihory v Martine. Iba sa tváril, že... Ale toto veľmi neradi počúvajú Maďari, takže preskočme túto tému. Nie, no to treba povedať, pretože... Lebo podľa DNA majú strašne áno, veľa. Že Anglosasi stále tvrdia, že preto nemáme nárok, aj Češi, aj pán Pavel si myslí, že bude nás čapať po hlave Fica, nie Čaputovu, že bude capať, lebo si myslí, že on je niečo viacej, lebo sa dostal na Pražský hrad. Dobre, ale to je zlé znamenie, keď sa stane vojak, keď sa stane vlastne prezidentom. A to isté ako diplomat, lebo Jozef Banáš teraz napísal takú nejakú status, že v podstate diplomat a vojak je to isté, musí slúžiť. Musí slúžiť tomu, kto je jeho pánom, že on tam nie je na to, aby svoje vlastné názory prezentoval alebo niečo podobné. Takže aj preto, aby si ľudia rozmysleli, lebo on má slúžiť tej Amerike. Tam je to jasné, tá orientácia u neho. No, to majú povinnosť agenti. Aj. Áno, aj generáli. Samozrejme, i keď som na vojne nebol ničím iným ako obyčajným vojakom PTP pluku. Preto si sa nenaučil poriadne slúžiť. Stále revolta. Tak, áno, ja som musel poslúchať rozkazy. Samozrejme. Ale tí generáli a tí plukovníci a tí majori museli samozrejme rozkazy plniť. A tie rozkazy vydával vždy vyššia šarža. Ale tak to bolo odjak živa v monarchiách. Monarcha dával príkazy. Pánoval, ale nevládol. Na vládnutie mal výkonných úradníkov, tajnú radu. Ako vo Veľkej Británii. Naša pani prezidentka. Dobre, použijem Volajme ju. Budeme ju volať pani prezidentka. Nech láskavo doslúži, aby si užívala ten dôchodok, lebo o ten jej ide hlavne. A ten kočár, ktorý dostane... Bude mať aj vodiča, bude mať aj auto. Kočár, áno, kočár. Bude mať tak, ako Mária Terezia. Koľko môže mať teda ten dôchodok? Neviem, koľko to je. No určite našimi... aspoň 3 000 to bude. Takže to môžem sa pozrieť, ale... Nepozerajme sa, nemusíme ľudí búriť peniazmi. Nie, ja nechcem búriť nikoho, naozaj nie. Len chcem povedať, že pani prezidentka si ten dôchodok nezaslúži. A chcel som ešte dokončiť tú myšlienku s tými panovníkmi. Samozrejme, už o tom rozprávali v tom videu, ale nepozerá ho veľa ľudí, 25 000 asi to pozrelo, keď som hovoril o tom, akú máme prezidentku. A aké majú byť vzťahy medzi prezidentom a vládou. No. Samozrejme, prezident by mal nie vládnuť, ale panovať. Preto jemu patria prerogatíva. Teda nejaké výsady. To výsadov je menovať napríklad riaditeľa SIS. Ale nie podľa vlastnej vole. Tú volu môže prejaviť, že koho má vymenovať vláda. Ale ona si jednoducho postaví hlavu, lebo jej ústavný súd je ochotný povedať, že je v práve, ale ona nie je v práve. Ja som si pozeral, anglická koruna, teda či už kráľ alebo kráľovna, od 1706 roku nikdy si nedovolila neplniť vôľu vlády alebo parlamentu. Nikdy nevrátila zákon do parlamentu. Vždy ho podpísala. Koľko razy naši prezidenti... Oni sú väčší. Nie, zneužívajú ústavu, zneužívajú tradície. Samozrejme, lebo z nich urobili nie prezidentov, nie hlavu štátu, ale podriadených... cudzej mocnosti. Tých generálov, ktorí musia počúvať príkazy svetového štátu neviditeľného a prenášať ich a plniť. Samozrejme na vládu. No, Fico sa vspiera.
Tak súdružka prezidentka je v Pomykove, že čo teraz pred tými svojimi mocipánmi, ktorých príkazy je treba plniť. Samozrejme... Takže už zhodila masku a už všetko, čo je zlé pre Slovensko, považuje ona za to najlepšie. To je dobrá správa pre Slovensko. Chce sa pomstiť nám, voličov, ktorí sme volili Fica, alebo sme volili tú lepšiu alternatívu pre Slovensko, ako je ona a ako by bol súdruh Korčok. Sluha všetkých, lebo ten je tiež ochotný slúžiť každému, kto mu je schopný nejakú prebendu prideliť. No dobre, teraz už nemáme suverenitu a keď by teda on bol tým prezidentom, tak ako... Tak by sme nemali nejakú, lebo by nás zase podriadili Prahe. Lebo hovorí sa o tom, že Slovensko vraj v nejakých dokumentoch má vymysnúť, že je zbytočné. Že tých dokumentov vlastne mám doma veľa a samozrejme od 90. roka. Samozrejme, veď nás ako štátotvorcov nenávidia. Samozrejme, prenasledujú. Veď, čo som si ja užil len za posledných 25 rokov, to by som tu mohol rozprávať 10 hodín. Nie jeden. Áno, to napíše. To tu nemôžeme. Ak všemohúci mi to ešte dopraje. Takže je to reálna hrozba. Preto ten rozhovor, čo si mala s Mečiarom, že teda za štátnosť treba bojovať, naozaj za ňu treba bojovať. Lebo... Tí mladí si to neuvedomujú. Im to tak padlo všetko do lona a momentálne možno budú hrobármi svojej vlastnej mladosti. Lebo to je tretí ten bod, to je vlastnia média. A najmä tie televízne médiá, alebo videá. A oni hovoria, že samozrejme ležia na gavčiku pred obrovskou obrazovkou, ako som to bol minule u susedov navštívil. A samozrejme, čo iné pozerajú? No, Markízu. Takže ja tomu hovorím Markízovi povaľači. Odrobia 12-hodinovú šichtu. Ja som ju založila. To je hrozné. Odrobia 12-hodinovú šichtu v robotárni Volkswagenu. Prídu na sídlisko do Petržalky, no čo už majú robiť? Chladené pivo. Po niektorí idú na pivo do krčmy, po niektorí doma si dajú pivo z chladničky a zaujímujú polohu ležiaceho strelca na gavčiku a pozerajú Markízu. A teraz som tu stretol takého pána, čo chodí a vyhráva vždy na námestí, ale dnes už sa mi určite neprihovorí, lebo samozrejme začal mi hovoriť o tom, ako by sme mali teda súhlasiť s tou vojnovou mašinériou, ktorú tu rozputala prezidentka aj s pánom Šimečkom a Macronom, u ktorého sú sluhami aj tatko starší Šimečka, aj mladší. Ešte sme zabudli na Johnsona. Ľudia majú takú krátku pamäť, vôbec si neuvedomujú, že naozaj bol úplne iný aj Zelenský na začiatku, že jednoducho chcel splniť sľub, že mier pre Ukrajinu. A potom došiel Johnson, náš drahý Boris, ktorý, a v tomto Veľká Británia vždy zohráva väčšiu úlohu ako Amerika, aspoň z môjho takého pohľadu. A došiel Johnson a bolo po mierových úsiliach a začalo sa strieľať. No hej, ale Macron je tiež sluhou Božích, to znamená Rothschildov, lebo tam bol zamestnaný ako investičný bankár a ten musí plniť príkazy neviditeľného štátu a prenašať ich na svojich muklov, teda otrokov, ktorých má momentálne na východnej Európe. Najmä ich sféra dominácie bola vždy u rumunských Kalvinov, lebo to bolo tiež Francúzsko, Ženeva, stávať nepúkal vietor. No a samozrejme, tí sú ochotní
ako Ukrajinci, teda ako banderovci, ísť proti Moskve v každom prípade a možno, že im prislúbil, že im dá Bukovinu, ktorú kedysi ovládali. Teda to je dobrá tretina Ukrajiny. No a samozrejme, to je Francúzska. A samozrejme ide im o ovládnutie Čierneho mora, to znamená Odesy a Podnesterska, kde je veľká ruská menšina, a Moldavska. Takže, lebo tým zabezpečia Kievu prístup k Čiernemu moru. Dobre, tak ukončíme teraz. Ďakujem ti za rozhovor, lebo už sme dali tak veľa informácií, že rozoberieme toto, čo sme začali, ano. Ako sme pod vojnou a pod bombami, takže rozoberieme v druhej relácii. Tak ešte raz ďakujem vám všetkým. Sledovali ste rozhovor pre siapress.com.